Ahojte všetci, takže vítajte v časti číslo 2. Som veľmi rád, že sa môžeme opäť stretnúť a v tomto krásnom počasí a nádhernom prostredí sa opäť s vami môžem podeliť o pár informácií, čo sa týka network marketingu. No a dnes už pôjdeme do tuha a verím, že všetky tieto informácie a skúsenosti, ktoré vám dnes odovzdám, tak padnú na užitok. Chcel by som vás privítať na jazere Kuchajda. Toto je vlastne miesto, kde ja nedaleko žijem, vlastne tu hneď oproti. Mám práve že nádherný výhľad práve na toto jazero. Milujem to, ja milujem vodu a pre mňa to znamená sloboda a pripomína mi to slobodu vo všeobecnosti. Preto je to, prečo robím network marketing, takže to už viete. No a čomu sa budeme v dnešnej časti venovať? V dnešnej časti sa budeme venovať hlavne tomu, že prečo sa pustiť do podnikania s network marketingom alebo prečo začať vôbec robiť tento biznis. V prvom rade ale sa potrebujeme dostať alebo uvedomiť si jednu vec, že čo je našim cieľom alebo čo je vašim cieľom v živote. Ja som si to uvedomil podľa toho pred tými 10 rokmi. Som videl vlastne cash flow kvadrant alebo kvadranty podľa toho, ako ľudia zarábajú peniaze a koľko majú času. A tento cashflow kvadrant dal dokopy vlastne Robert Kiyosaki. Je to pán, ktorý je milionár, je to podnikateľ, je to motivátor, je to úžasný človek, ktorý vlastne vymyslel túto koncepciu. A on vlastne ľudí rozdielil do 4 takých špeciálnych kategórií. Prvá kategória je vlastne kategória zamestnancov. To znamená, že mám čas, ale nemám peniaze. Potom je živnostenská kategória, to znamená živnostníci, samoživitelia alebo SZČO. Tam vlastne ľudia nemajú peniaze ani čas, je to hlavne z toho dôvodu, že tie peniaze, ktoré zarobia, tak vždycky musia otáčať a nikdy, málo kedy ich naozaj vedia vyťahnuť von. Potom je podnikateľská kategória, podnikateľská, respektíve majiteľ spoločnosti. To sú ľudia, ktorí majú naozaj už peniaze, ale nemajú žiaden čas. To znamená, že málo kedy vedia sa, alebo málo kde vidia ten moment, keď vedia vystúpiť z toho svojho podnikania. No a potom máme tú kategóriu plus plus a tá vlastne znamená, že mám peniaze a čas a to je tzv. Investorská kategória. No a našou úlohou alebo našim cieľom bude presne to, aby sme sa dostali do toho momentu alebo do tej pozície, že vlastne do ktorej kategórie patríte vy dnes a do ktorej kategórie chcete patriť za 2, 3, 4, 5, 10, 20 rokov. Lebo väčšina ľudí je zvyknutých na to, že od rána do večera alebo od 9. do 9. 40-ročný plán, ale práve network marketing vám môže pomôcť v tom, aby ste popri svojom zamestnaní, štúdiu, popri svojom dôchodku alebo popri svojom podnikaní alebo živnosti dokázali vybudovať ďalší zdroj príjmu. A toto je veľmi dôležité, čo si musíme uvedomiť, že dnes žiť z jedného príjmu je naozaj veľmi nebezpečné, pretože ako náhle ste v zamestnaneckom pomere, tak poviem to natvrdo, ste len jedna súčiastka v tom veľkom mechanizme, ktorá kedykoľvek je možné ju vymeniť. A toto je presne to, čo som si ja nikdy nevedel predstaviť. Preto som vždy hľadal nové možnosti a príležitosti. Živnostenská kategória je síce fajn, ale vo všeobecnosti je dosť problematická, pretože je vytvorená obrovská konkurencia a pokiaľ nie ste naozaj dosť dobrí a nemáte dosť dobrý hľadiska problém a tiež tam nie je bod, keď z toho podnikania viete vystúpiť, pretože všetko je na vás. A potom ako majiteľ spoločnosti to tiež nemá ľahké, tiež nemá jednoduché, pretože ani on nemá moment, alebo nemá ten bod toho výstupu, je to naozaj problematické. A potom sa ľudia dostanú takého toho zacikleného boja sami so sebou a s časom a so všetkým možným a nevedia potom ako z toho von a sú zbytočne vystresovaní. A práve táto kategória majiteľ spoločnosti je považovaná za najkritickejšiu alebo aj manažerská, pretože tu ľudia dostávajú najviac infarktových stavov, pretože sa ľudia prepodnikajú do choroby. No a potom je tu tá plus plus kategória. Mám peniaze a mám čas. K tomu, komu by sa to nepáčilo. Kategória mám peniaze a mám čas znamená, že vyrobil som nejaký mechanizmus, ktorý už za mňa pracuje a každý mesiac k určitému dňu mi vyprodukuje reziduálny alebo pasívny príjem. Pasívny príjem neznamená, že len tak nám spadne z neba a už nikdy nemusím nič robiť. Ide vlastne o to, že tie peniaze sa vyrábajú aj vtedy, keď už nie sme aktívni. A toto je to, čo dokáže urobiť ten network marketing alebo proste spolupráca vaša s nejakou network marketingovou spoločnosťou, pokiaľ je dobrá, tak dokážete za veľmi krátku dobu si vytvoriť ten veľmi zaujímavý reziduálny a nadštandardný príjem. Toto je vlastne cieľ
aby sme si tento život dokázali aj užiť. Takže porozmýšľajte nad tým, že do ktorej z týchto 4 kategórií patríte a či by ste chceli náhodou patriť do kategórie plus, to znamená, že mám peniaze a čas. A to prezradím v tretej časti, ako si správne vybrať svoju vlastnú network marketingovú spoločnosť, na čo treba dať pozor, na čo treba brať ohľad. A veľmi sa teším na vás v tretej časti. Želám vám ešte prenádherný, krásny deň. Užívajte život a vidíme sa v ďalšej časti. Majte sa.